strašne by som si dal lečo. Môžem ti spraviť cigánsku? Kúpila som krkovičku. Nie, stačí lečo. Alebo brincové halušky. Nerob si starosti. Ale nie, ja to mám raz, dva. No ale lečo máš jednoduchšie. Počkaj, ale ja si to nechcem zľahčovať. Vepšo, knedlo, zelo. Cesto na knedlu mi vykysne do hodinky. Počkaj, čo robíš? Lečo. S klobásou.